Čo vedia celebrity o svojom tele? Peťo je strašne chlpatý. Mám vyoperovanú prsnú žľazu. To, no. Že nemôže kojiť. Mohol by som vám to aj ukázať, ale nevidno to kvôli chlpom. No, nepijem, padnem a mne sa nič nestane. Toto nemyslíš vážne. Ty tiež ti odpadla. Ideme na pivo. Sledujte nové jesenné vydania populárnej show Záhady tela. V premiére v sobotu o 20:30 na Jednotke.